Janie Carvin, Modrá, kapitola 2. Sen. Počula som za sebou volanie mojej mamy, ale nedbala som naň. Neobzerala som sa, ani som nespomalila. Jednoducho som bežala. Nikdy som nemala nejakú dobrú kondíciu, pýchanie v boku po pár desiatkách metrov ma neprekvapilo. Ale nedbala som naň. Slzy sa mi tlačili do očí. Do boku mi vystreľovala ostrá bolesť a v pľúcach ma začínalo páliť. Ale na ničom z toho mi vlastne nezáležalo. Musela som utekať. Vedela som, že nemám kam utiecť, ale chcela som vypadnúť. Chcela som sa proste dostať preč. Preč od tohto všetkého. Od výberu, od svojich myšlienok a pocitov, od svojej nadšenej mamy, od svojej minulosti, jednoducho od všetkého. Ulice, po ktorých som utekala, boli prázdne. Všetci zrejme sedeli doma pred televízormi a sledovali výber. Po chvíli som odbočila z chodníka na trávu. Bežala som po vyšliapanej cestičke, ktorá viedla na lúku za mestom. Na rozdiel od chodníka, cestička bola krivá a hrboľatá. V tme som nevidela pod nohy. Nie, že by som sa vôbec pozerala, kade bežím. Bolo mi to jedno, len som utekala preč. V jednom momente som zakopla o kameň ležiaci na cestičke. Nemala som sa čoho zachytiť, ako udržať rovnováhu a spadla som do studenej, ale mäkkej trávy. Pád mi na okamih vyrazil dých a trvalo mi pár minút, než som sa bola schopná pretočiť na chrbát. Potlačené slzy som už dlhšie nedokázala zadržiavať. Začali mi stekať po tvári. Zároveň mi z hrdla vyšiel vzlík. Vlastne nie. Nebol to vzlík, bol to smiech. Začala som plakať a smiať sa zároveň. Nevedela som, prečo vlastne plačem, možno preto, že som sa sama sebe smiala. Výber mi bol predsa úplne ukradnutý. Dokonca do neho ani nemusím nastúpiť. Samotná účasť vo výbere nebola povinná. A ani ako vybraná som sa ho nemusela zúčastniť. Jednoducho stačilo ráno poslať oznámenie a asi nejaký vymyslený dôvod k tomu. A mala by som po starostiach. Dobre, bol by to trochu škandál a asi by sa na mňa dosť ľudí pozeralo cez prsty. Hypoteticky by to niekto mohol brať aj ako urážku kráľovskej rodiny, ale bola som príliš bezvýznamná, aby to trvalo dlhšie než pár dní. Odstúpim a všetko sa vráti do starých koľají. Povedala som do tmy a očakávala som, že sa dostaví úľava. Namiesto úľavy však ku mne doľahli slová. Ale to by bola škoda, nemyslíš? Prudko som sa posadila a otočila smerom, odkiaľ som začula hlas. Niekoľkokrát som zamrkala a rukou si utrela zaslzené oči. Preboha, musím vyzerať ako šialenec. Ležím na lúke, plačem a do toho sa smejem. Kto ste? Prižmurila som oči, aby sa mi podarilo v tme zaostriť na podstavu, kráčajúcu ku mne. Na tom nezáleží. Dôležité je, kto si ty. Odpovedal mi ten ženský hlas. Žena sa ku mne postupne približovala a ja som rozoznala obrysy nižšej a trochu zhrabenej postavy. Až keď na osobu predo mnou dopadlo mesačné svetlo, uvidela som jej dlhé sivé vlasy a starecké vrásky na jej tvári. Poznanie, že je to staršia žena, ma upokojilo. Bola som s ňou uprostred noci na lúke za mestom. Keby to bol nejaký muž, hrozilo by mi určite väčšie nebezpečenstvo. Nie som nikto, kto by túžil byť čaškom v princovej hre o popularitu. Odsekla som žene. Sama som bola prekvapená tvrdosťou svojich slov, ale napokon o to predsa išlo. Výber bol len hra pre verejnosť, aby sa zdvihla popularita princa a jeho rodiny. Aj keď asi nebolo múdre to hovoriť náhodnej starene, mohlo by ma to dostať do problémov. Väčších ako obyčajné odstúpenie z výberu. Och, o tom nepochybujem, ale napadlo ťa, že to možno nie je princová hra? Princ alebo kráľ, pokrčila som ramenami. Na tom predsa nezáleží. Prečo si myslíš, že na tom nezáleží? To je moja vec, odfrkla som. Kráľ či princ, je jedno, kto za tým stojí. Celé to je len divadlo, aby získali popularitu. Kto by už len mohol veriť, že sa dá láska
či šťastie nájsť v show pred celou krajinou. Dobre, ale čo ak sa mýliš? Čo ak to je všetko kráľová hra? Princ môže byť len nevinná obeť, rovnako ako mnoho iných. Čo ty myslíte? Zbystrila som pozornosť. Nie kvôli princovi, ale kvôli tým mnohým iným. Nevyzeráš byť naivná, Lea. Myslím, že veľmi dobre vieš, ako sa kráľ dostal k moci. Prekvapene som na ňu zamrkala. Nikto si to nikdy nedovolil hovoriť nahlas. A už vôbec nie cudziemu človeku. Cítila som na sebe jej pohľad a tak som pomaly prikývla. Nespúšťala som z nej však oči. V tme som nedokázala rozoznať jej mimiku, takže som mohla len dúfať, že to nie je nejaká pasca. Kráľ sa nebojí odstrániť hocikoho, k tomu stojí v ceste k moci. Moment. Vy mi tu vážne tvrdíte, že kráľ spôsobil smrť svojho bratranca a jeho syna? Vyvelila som na ňu oči. Vôbec ma nepoznala. Mohla byť skutočne taká hlúpa a hovoriť mi to? To je minulosť, Lea. Ale nie všetci to tak berú. Ženin hlas bol pokojný, avšak mnou prudko trhlo. Poznala moje meno? Odkiaľ? Nemám pocit, že by som sa s ňou poznala. Isté, nevidela som na ňu dobre. Ale ak pozná moje meno, tak by som ju mala poznať aj ja. Alebo nie? Tým chcete povedať, že len preto, že sa to už stalo, je to jedno? Nie, Lea. Ja sa nebojím, že sa pravda v tomto prípade ukáže. Je dosť ľudí, ktorí nechcú, aby im vládol tyran a vrah. A budú sa chcieť pomstiť. Ani jedno však nie je tvojou úlohou. Zmetene som na ňu zamrkala. Vôbec som nechápala, o čom to hovorí. Najskôr mi hovorí, že je kráľ zodpovedný za smrť skutočného kráľa, a potom, že sa nemám kráľovi za to pomstiť? Nie je práve to dôvod, aby som sa držala od paláca ďalej? Nastalo medzi nami krátke ticho. Nechápala som, čo odo mňa starena chce. A zároveň sa asi aj trochu bála na to opýtať. Radšej som skúšala v tme na ňu zaostriť. Jej tvár mi nič nehovorila. Dobre, možno mi neprišla úplne cudzia a mohla som ju zahliadnúť niekde na ulici. Ale určite sme sa nejako bližšie nepoznali. Nevidela som na jej náhrdelník, ktorý by mi pomohol zaradiť ju do jej triedy. Keby som nevedela, že je to možné, pochybovala by som, či ho vôbec má. Starena po chvíli ticho prerušila. Lea, myslíš si, že by princ dokázal niekoho pre moc zabiť? Nie, vypadlo zo mňa okamžite. Až prirýchlo. Ale ani na sekundu som o niečom takom nepochybovala. Princ možno nebol svetec, ale vražda? Nie, toho by schopný nebol. Mnoho ľudí ho však vidí inak, lebo sa skrýva v tieni svojho otca a snaží sa ho napodobňovať. Čo tým chcete povedať? Hrozí mu nebezpečenstvo. Povedala a jej hlas pritom zvážnil. A ty mu musíš pomôcť zísť z cesty do záhuby na tú správnu. Čo? Ako? Zmetene som na ňu zamrkala. Ak kráľ princa skutočne ovláda a využíva ho, aby pomocou neho získal u ľudí väčšiu popularitu, tak je to ďalší dôvod, prečo sa od výberu držať ďalej. O to viac je celý výber len fraškou a divadlom pre krajinu, kým si princ vyberie Taru, s ktorou mu otec nedovolí oženiť sa priamo. O to viac tam nemám čo robiť. Ak zlyháš, možno zomrie. Žena si buď nevšimla, alebo ignorovala zmätok, čo sa zrkadlil na mojej tvári. Máš len toľko času, koľko si vybojuješ. Pri jej slovách sa mi stiahol žalúdok a začalo mi búšiť v hlave. Náhle som mala pocit, že nemôžem dýchať. Prudko som sebou trhla a z hrdla mi vyšiel hlasný výkrik. Ako som sa snažila zo seba dostať dých. Videla som rozmazanie a keď som sa rozhliadla okolo seba, sedela som na zemi pod stromom úplne sama. Žiadna postava starej ženy nebola na dohľad. Mohol to byť len sen? A čo mohol znamenať? Snaží sa ma moje podvedomie presvedčiť, že mám do výberu nastúpiť? Alebo to mám brať ako utvrdenie, že sa mám držať ďalej? Nie, to by nedávalo zmysel. Určite by som sama seba nepresviečala, že sa mám držať ďalej, pretože jemu ide o život. Nebola som naivná. Rozhodne princovi nehrozí nič
prečím by som ho ja mohla ochrániť. Možno by však stálo za to sa o tom ubezpečiť. A nemusel to byť nutne sen. Nemal som pocit, že by bol. Pomaly som sa postavila zo zeme a zahlbená do svojich myšlienok som zamierila domov. Slova a úloha od stareny mi celou dobou hučali v hlave. Nerozumela som im a nevedela, ako ich chápať. Potichu som vklzla do domu. Nehľadala som ani mamu, ani otca. Ani jeden z nich by mi v tejto situácii nepomohol či poradil. Mama by ma mala len za blázna, čo by sa mal tešiť, že uspel vo výbere. A otec by povedal, že mám poslúchať svoje srdce a intuíciu. Išla som rovno do svojej izby a zamierila si to do postele. Chaos v hlave mi ubral aj zvyšok energie, čo mi po tomto dlhom dni ostala. Zaspala som ešte predtým, ako sa mi hlava dotkla vankúša.